Dneska tu máme opäť hru Brawl Stars a dneska tu máme koniec sezóny. Nakoniec som nestihol natočiť push na 9000, ale dal som to do konca sezóny. Takže dostaneme 620 6 čestiek a ja pripravil som pre vás tých dve čestky ešte tam sú a jeden megabox si otvoríme. Ok, sorry Peťo. Mapa. Takže shope máme. Za 39, 120, 185 powerpointov. Čo si asi nekúpim. Takže ideme si otvoriť tie čestky. Teda boxy. Furt sa mýlim z toho kleška. Takže prvý. Včera nič nepadlo z toho roborombu. Takže snad niečo padne už dnes poriadne. 30 coinov Tara, Rico. Žiadny bonus opäť. 30 goldov Barley, Dynamite. 14 goldov, 4x Brock, 8x Tara. 3x už sme nedostali, žiadny bonus. OK, 24 goldov El Primo, Piper, žiadny bonus. 30 goldov Jean, Tara. 30 goldov Rico, Dynamite. 17 goldov Tara, Rico. Z 7 čestiek ani jeden bonus. 15 goldov, 4x Primo, 4x Tara, žiadny bonus. Mal inú smolu dneska. Tak snáď niečo padne z toho megaboxu. Zorač, supremo, grill. OK, ideme na to. Ach, dúfam, že niečo padne. Hype, hype. Ideme na to. A máme tam 5 itemov, takže nič nové, nepadne asi. 11x bol Karol, zíde sa aspoň niečo, Mortis, Frank. Ani, no máme ten bonus, ale jedenkrát. A to je jeden ticket. No nie je zlé. Ha! Gej! Vôbec nemám šťastie poslednú dobu. Nič nedostávam poriadne. Ach môj bože. Tak dáme si ešte jednu hru. Ok, zahráme si teda ten Junkrat. Zoberiem si Barley, tu by mohol byť dobrý Barley. OK. Sme na hre. Som spolu s Nitou a Jesse. Oni majú teda Spike'a, Pamku a Taru. Tara nám teraz zabila. Ja som bol úplne slepý, ale teraz som ani raz. Zas tu ide Tara. Takže tu Barley není moc dobrý, ja to vidím. Smyslel, že... To není. To tu je lepšie. Oh môj bože. Ten Spike tam. Na tom boku dosť zavadá. Dosť OP je ten. Už majú 8 gemov a my nič. Nezmôžeme. OK, naháďam im tu tam. Teraz mi to celkom vyšlo. OK. OK. Zabili svoj aj pamku. Nice, máme 10 gemov. Teraz nemôže zomrieť Nita. Bránime to svojmu životom Nitu. Budem tu zdržovať pamku. Ultinu použijem. A máme... Comeback is real. OK, takže... Čestku už ďalšiu asi nenazbierame. No ešte veľa chýba, takže na dnes to bude všetko. Môžete ma podporiť lajkom, odberom, komentom, zdieľaním a followom na Instagram. Všetko máte dole v popisku. Ja sa s vami ľúčim, vidíme sa na budúce. Môžete napísať dole do komentárov, jakú hru chcete natočiť a ja sa s vami ľúčim. Servus.